tohle nemusí být jen slovenský příběh, může být i náš. Jak se mění stát zevnitř, krok za krokem, jak se postupně mění média, aniž si hned všimnete. A kdo se od koho učí? Začíná Osobnost Plus. Mým hostem je před zítřejším společným jednáním české a slovenské vlády spisovatel a novinář Arpad Šoltes. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak to zítřejší společné jednání, které se odehraje tady v Česku, slovenské a české vlády, je podle vás jaký vzkaz veřejnosti, kromě toho, že se kamarádíme samozřejmě? Tak je tu vlastne taký veľmi jednoduchý a dobre zrozumiteľný odkaz, že vláde Andreja Babiša už vláda Roberta Fica nesmrdí. Veľmi prosto povedané, že sa budú kamarátiť, ale to sa už napokon na úrovni nejakých ministrov prejavilo, čiže je to len také si formálne potvrdenie toho, že Andrejovi Babišovi Robert Fico nie je cudzí. Tak to bylo vidět, protože Fica podporoval i ve volbách, že jo, Andrej Babiš. Oni se navzájem podporovali pravidelně. Tak. A když se podíváte na Babiša a Fica vedle sebe, jsou to vlastně dva typy politiků. Jeden takový, řekněme, nadneseně technokrat, kterému jde o efekt, a druhý ideolog. A já se ptám jenom, jestli to stále platí tohle. Takové jednoduché rozdělení. Ja tam vlastne toho ideológa úplne nevidím. Ak ním myslíte Roberta Fica. Ano. Robert Fico neprináša do politiky ideológiu ani politické záujmy. On do nej prináša výhradne svoje úzke osobné záujmy. Myslím si, že toto môžeme povedať aj o Andrejovi Babišovi. Na takej úplne elementárnej úrovni ich spája túžba po slobode, pretože obom hrozia nejaké trestnoprávne postihy, akým sa dokážu udržať v mocenskej pozícii, majú pocit, že sa dokážu ochrániť, aj sa v praxi asi dokážu do veľkej miery. A potom sú tam rôzne ekonomické a iné, ale väčšinou buď osobné, alebo veľmi úzke skupinové záujmy. Myslím si, že ani jednému z nich nejde úplne úprimne o to, že chce zlepšiť život svojich spoluobčanov. To, jak jste řekl, že ten hlavní motiv je zůstat na svobodě, není to to, co vlastně oba ty politiky žene k takové té permanentní agresivní kampani? Prostě oni si nemohou dovolit být z nějakých, nevít z jakýchkoliv voleb vítězně. Rozumíte mi? Oni musia silou mocou udržať moc a toto obzvlášť platí pre Roberta Fica. On keby padol politicky, tak sa mu zosype úplne všetko aj ľuďom v jeho okolí, lebo u Roberta Fica si ja naozaj nie som istý, že by mu reálne niekedy mohol hroziť nejaký trestnoprávny postih. Mne to stále príde, že bez ohľadu na to, čo si o ňom myslíme, alebo čo si myslíme o tom, že kedy v minulosti mohol urobiť, ja si neviem predstaviť dôkaznú situáciu pri nejakom konkrétnom trestnom čine, kde by bolo možné Roberta Fica postaviť pred súd. On má problém s charakterom, nie s intelektom. Čiže on vedel, čo robí a dával si pozor. Andrej Babiš vieme, že by čelil nejakému súdnemu konaniu. Čiže v tomto smere je tam tá motivácia u nich veľmi podobná. Zase ja si myslím, že Andrej Babiš by zďaleka nedopadol tak zle ako Robert Fico, keby prišiel o moc. Ale on z nejakého dôvodu má ten pocit, že sa jej musí držať zubami nechtami. Potom je to už iba otázka osobnej odvahy. Robert Fico zlyháva na tom, a ja viem, že to znie kontraintuitívne, ale on zlyháva, ak si ho porovnáme povedzme s Donaldom Trumpom. Na ňom vidíme, ako sa to robí, keď sa to robí správne. Robertovi Ficovi ešte chýba veľký kus osobnej odvahy na to, aby transformoval politický režim na vyslovene na nejakú formu tyranie, tak ako by musel, že rýchle a špinavo. On stále neprekročí, povedzme, že tú červenú líniu hrubého násilia. Možno má pocit, že to nepotrebuje. Ja si myslím, že ho nahradí niekto agresívnejší, ak nezmení taktiku a stratégiu. Áno, no, nemyslím si, že na Slovensku sa to zmení na kvitnúcu liberálnu demokraciu a právny štát. Ja to tam nevidím. Nevidím to u voliča. Mně se náhodou dostalo před oči v průběhu víkendu Ficovo vystoupení na tiskové konferenci,
kde nějaká novinářka se naprosto seriózně a velmi slušně ptala na to, jestli se pan Fico sešel s někým nebo nesešel. Ale ta následující plejáda handlivých slov směrem k té novinářce, včetně toho, že jako je nechutná, že se chová nechutně a tak dále, tak jsem si říkala, jestli to přece jenom není rozdíl proti Andreji Babišovi, který napadá neméně všechna média, ale dělá to přece jen takovým víc civilizovaným spôsobom, řekněme. Myslím si, že Andrej Babiš je vo výrazne lepšom mentálnom stave napriek vyššiemu veku ako Robert Fico. Robert Fico voľa, kedy používal útoky na médiá veľmi premyslene, veľmi precízne to dávkoval, aj keď pôsobil agresívne, on tú agresivitu kontroloval. Teraz sa nekontroluje. Toto je naozaj on. S tým, že sa sám sebe už utrhol spod kontroly. Zažili sme situáciu, keď prišiel do zglajšaltovaného slovenského rozhlasu k moderátorovi, ktorý mu veľmi slušne kládol predpísané otázky, ktoré dávali priestor Robertovi Ficovi, aby bol najmúdrejší, najkrajší a najlepší premiér Slovenskej republiky. A napriek tomu sa na ňoho veľmi hrubo osopil, že čo si to dovoľuje. Čiže on už naozaj ulieta. Ale totiž ptám se, čím je to dáno. To jsou pořád dozvuky toho atentátu, nebo je to něco jiného, taková chorobná obava z toho, že by nemusel zůstat v politice, nebo co to je, co z něj dělá člověka, že kdyby na mě tímhle způsobem mluvil někdo prostě někde v hospodě, tak se naštvu a půjdu pryč. Ja si myslím, že to je niekoľko faktorov, ktoré sa stretávajú. Je to určite aj následok toho atentátu a do toho sa nikto z nás nevie vcítiť, lebo to nikto z nás nezažil, ale určite to v človeku vyvoláva aj nejaký strach, tým pádom aj nejaký hnev, nejakú agresivitu. Myslím si, že je to aj v tom, že on už nemá pocit, že by sa potreboval kontrolovať. Už je to ten mindset autokrata, že vy tu plebs sa mi nebudete protiviť a priečiť. A že do veľkej miery, čím je starší, tým viac sa prejavuje jeho skutočná autentická povaha. To znamená, když to nějak budu chtít pojmenovat, hrubého člověka, který napadává ty ostatní, nebo co je to ten pravý profil? Áno, to je ten chlap, ktorý keby uviazol v rodnej Vieske, kde sa narodil, tak možno by tam bol dnes starosta, a keby prišiel do krčmy a dal by si pár pohárikov a niekto by mu začal nadávať, že nesvieti verejné osvetlenie, tak by od neho dostal pesťou po papuli a bolo by vybavené. Arpád Šoltés, novinář, spisovatel, je dnešním hostem Osobnosti Plus. Máte pocit, protože už další dobu tady žijete v Česku, máte pocit, že Andrej Babiš se posouvá k tomu Ficově stylu prostě odplat, uražení se a dám ti to takzvaně sežrat za to, jak ty si se choval? To je tam cítiť, že je tam nejaká túžba po revanši, aj keď pre mňa nie je celkom zrozumiteľné, že za čo vlastne, lebo tá predošlá koalícia, dobre, boli to nejakí jeho politickí súperi a nemajú sa radi, tomu rozumiem, ale v zásade mu nejakým hrubým spôsobom nikdy neublížili. Ne, ale pardon, ono je jedno, jestli mu ublížili nebo neublížili. Důležité je, co on si nosí v hlavě. Pripravili ho o moc. Tak a jako u novinářů to máte. On skutečně asi zřejmě upřímně je přesvědčen, že to, co se děje kolem, je novinářské spiknutí. Protože si nedovede představit, že by tohle byla běžná novinářská práce, to, co je kolem něj. Pretože on podľa mňa žije vo svete, kde všetko je na predaj, kde podrazy sa robia úplne na dennej báze, kde zákon sa obchádza, ohýba v najvyššej možnej miere, ako sa len dá pre osobný prospech. A
on si nevie predstaviť, že niekde inde to môže byť. Napríklad, že niekomu autenticky záleží na verejnom záujme, preňho musí byť, ak nie nepredstaviteľné, tak veľmi smiešné. Čiže on tým novinárom neverí, že neprišli do médií si presadzovať svoj osobný záujem, tak ako si on prišiel do politiky presadzovať svoj osobný záujem. On sa na Českú republiku nepozerá ako na svoj štát, kde má presadzovať záujem svojich spoluobčanov, ale ako na nejakú extenziu Agrofertu, sa domnievam podľa toho, ako ho ja sledujem. Mimochodem, překvapuje vás, jak hodně rychlý spád dostali věci v Česku. Poté, co si Andrej Babiš sestavil tuto vládu a ta začala dostala důvěru a měla volné ruce k tomu, aby dělala, co dělá. A najednou to všechno se rozjelo šílenou rychlostí. Nemá ten pocit? Mňa neprekvapuje tempo, prekvapuje ma načasovanie. Ja by som očakával, že si Andrej Babiš počká na 12. apríla, že či prebehnú maďarské voľby, v akej podobe, aký budú mať výsledok, či Viktor Orbán uzná výsledok a ako to s Viktorom Orbánom dopadne. Lebo podľa toho by sa mal zariadiť aj on. Zdá sa, že pokiaľ nie je niekto odhodlaný naozaj použiť to hrubé násilie na vlastných občanov, tak ako sa to deje v Rusku, zjednodušene povedané, kým Michal Strnad nevypadne z 10. poschodia, tak pravdepodobne Andrej Babiš nebude mať žalúdok na to, aby používal tieto metódy a pokiaľ ich nebude používať a ten kotol pretlakuje, tak mu vybuchne. Toto teraz vidíme v Maďarsku. Uvidíme, ako to bude vyzerať na Slovensku, čo neznamená, že v tých krajinách sa to okamžite zmení na demokraciu, lebo my sa pozeráme na Orbána, na Fica, na Babiša, ale to sú ľudia, ktorí si ich vyberajú. Ale už taká tá tvrdá autokracia si vyžaduje, alebo hrubá autokracia si vyžaduje veľmi hrubé metódy. Ja to zatiaľ u Andreja Babiša nevidím, ale to, že to robí rýchle, to je nevyhnutné. Podľa mňa toto musí stihnúť v prvom roku svojho vládnutia, aby mal potom na 3 roky na normalizáciu, že ľudia to príjmú ako novú normu a v tých ďalších voľbách už nebude mať problém. Tak ostatně před studiem, když jsme si o té situaci povídali, tak jsme se shodli na tom, že čeho je třeba se obávat, že lidi to vlastně přijmou za své. Jo. Že když cokoliv vlastně proběhne tímhle způsobem a rychle a dynamicky, takže prostě lidé dostanou takové vnitřní přesvědčení, že vlastně tady žijí a nic jiného jim nezbývá. A pritom im zostávajú aj iné možnosti. Dá sa klásť odpor a všetko bude závisieť od toho, že či česká spoločnosť má dostatočne silnú imunitnú reakciu. Povedzme, že ten protest na Letnej ukazuje, že ju má oveľa silnejšiu ako Slovensko, lebo Praha nie je 6-krát väčšia ako Bratislava, ale ten počet zatiaľ ani nie naštvaných, len znepokojených ľudí bol mnohonásobne vyšší. To je dobrý signál. Ja by som si tu všímal také red flags, alebo také 3 trigger pointy. To bude ovládnutie verejnoprávnych médií, zákon o štátnej službe a ruský zákon, ktorým chcú šikanovať mimovládky. Ak tieto 3 veci prejdú, bude rozumné si začať robiť nejaké plány B a C za hranicami Českej republiky. Ale nemusia prejsť, pokiaľ sa spoločnosť postaví dostatočne rázne na odpor. No, zatím se zdá, že alespoň část té společnosti je opravdu velmi silně znepokojena všemi těmi 3 triggers, jak jste se zmínil, takže budou docela bedlivě sledovat, ale když jste nakousl už ta veřejnoprávní média, tak mě to nedá.
Na Slovensku si veřejnoprávní rozhlasy televize prošly docela razantními změnami. Slovenská vláda se sice snažila dělat dojem, že je to nějaké pouhé reorganizační změny, ale zasvěcení vědí víc než dobře, že to se změnil úplně ten právní rámec, že vláda a většina v parlamentu může zasahovat celkem pohodlně do médií veřejné služby. Mě by zajímalo, co se na vysílání, ale fakticky těchto médií, co se na něm změnilo s dobou třeba před 5 lety. Už ani pred 5 rokmi to nebolo úplne rúžové a naozaj slovenská televízia, slovenský rozhlas pod rôznymi názvami a v rôznych formách fungovania vždy veľmi zaostávali vlastne za Českou televíziou a Českým rozhlasom. To bolo cítiť po rozdelení, že už to bol a priori úpadok. Treba povedať, že špinavú robotu za Roberta Fica v tomto urobila už predošlá koalícia. To bol Richard Sulík, ktorý si presadil zrušenie koncesionárskych poplatkov. Ako náhle platí muziku vládnúca, alebo aktuálna vládnúca politická garnitúra, tak to platí muziku, ten určuje repertoár. Nie sme Švédi ani Nóri, aby si to tí poslanci a politici nedovolili. Takže je to čistě vládní podpora, to vysílání. Chápu to dobře. V okamihu, keď je to napojené na štátny rozpočet na miesto koncesionárskych poplatkov a ten riaditeľ televízie musí každý rok žobrať peniaze, tak musí robiť to, čo od neho očakávajú, bodka. Inak ich nedostane. A bez peňazí nevyrobíte vysielanie. Nezaplatíte ľudí. Toto je veľmi jednoduchý mechanizmus. A je tam aj teraz cítiť úpadok, je vidieť presne na moderátoroch v tých politických diskusiách, že nemajú odvahu klásť otázky. A to dokonca nemusí byť, že ich nejaký editor predtým nabrífuje, že čo sa smú a čo sa nesmú pýtať. Autocenzúra, poznáme etická samoregulácia novinára zo socializmu. Oni už jednoducho vedia, aké sú očakávania a prispôsobia sa im. No, stačí vymeniť ľudí. Vždy nájdete takých, ktorí by to za normálnych okolností do verejnoprávnych médií nedopracovali, lebo na to nestačia ich schopnosti. Oni sú vďační za to, že tam smú byť a budú robiť čokoľvek, čo sa od nich bude očakávať. Zároveň na tomto je aj niečo dobré. Zase je to kontraintuitívne, ale je rok 2026. Politici pochopili, že oni nutne dnes nepotrebujú televíziu, rozhlas a tlačené noviny na to, aby oslovovali svojho voliča. Majú pravdu. Ale ani novinári dnes nepotrebujú tieto tradičné médiá na to, aby oslovili publikum. A ešte mečiarovskí oligarchovia, ktorí skupovali médiá, aby písali tak, ako to Mečiarovi vyhovuje, ešte aj oni mali toľko chochmesu, alebo mnohí z nich, že chápali, že najlepších novinárov by si mali nejak udržať v tých redakciách, ktoré kúpili, aby ich udržali aspoň pod nejakou kontrolou. Že nechajú nejaké zdanie nejakej slobody, ale zabránia im v napáchaní tých najhrubších škôd. Tu za ministerky Martiny Šimkovičovej tých ľudí povytláčali, povedzme z verejnoprávnych médií. Ako prví odchádzajú tí najschopnejší, lebo tí sa neboja. Uplatnia sa na iných platformách, ako je, povedzme, že to bolo v prípade Markízy, že vznikla 360-ka neverejnoprávnej televízie. Ale zrazu máte nové médiá, ktoré sa dajú robiť lacno, účinne, zasiahnu rovnaký počet ľudí, oveľa účinnejšie a sú mimo kontroly kohokoľvek. Vidíme to dokonca v Spojených štátoch amerických, že Jim Acosta zabuchol dvere v CNN a dnes si robí svoj formát na svojom Substacku s rovnakými číslami, s rovnakými respondentmi, s rovnakým dosahom a nikto ho nemá pod kontrolou. Ostatně Joe Rogan, tak ten své obecenstvo má širší, než mají všechny americké televize dohromady. Čiže ak toto skúsia v Česku, uvidím, že kde a ako sa uchytí Václav Moravec a ako mu to bude fungovať, ale nemyslím si, že on teraz si kúpi chalupu na samote a bude chovať ovce alebo kozy. Bude ďalej robiť to, čo robil doteraz, ale nikto nad ním nebude mať žiadnu kontrolu. Když jste zmínil tu slovenskou ministryni Šimkovičovou,
tak jsem udělala takový úplně mini research, ale s fascinujícím objevem. Tak jak tady Ota Klempíř vyšel s tím v uvozovkách báječným nápadem, že ještě dřív, než my přejdeme na ten státní model, tak ještě dřív sníží příjmy z poplatků od lidí o 1/3. A já jsem si tak říkala, proč zrovna o 1/3? Proč ne o 1/4? Proč ne o polovinu? Jak přišel na tu 1/3? A začala jsem pátrat, jak to udělal Fico na Slovensku, protože tam to prošlo taky jednou zásadní sestříhání budžetu, nikoli koncesionářských poplatků, ale toho budžetu, co šel z rozpočtu. A zjistila jsem, že on také nejdříve snížil rozpočet veřejnoprávních médií o 1/3. A tak si říkám, je to dokonalá synchronizace, nebo je to náhoda? Nemyslím si, že to bude úplná náhoda. Mohli sa o tom poradiť. Mohol to už niekto dávno predtým zrátať aj v nejakej inej krajine, v Budapešti, v Moskve niekde, že tá 1/3 je presne toľko, že mi to umožňuje legitímne poprepúšťať ľudí, pretože nemám na ich mzdy a nemôžu sa so mnou súdiť, musel som znížiť stavy. Zároveň zachovať vysielanie v takej kvalite, ktorá tomu režimu stačí, pretože oni si dnes propagandu tlačia cez sociálne siete veľmi presne cielene. Na to nepotrebujú médiá verejnej služby. Oni len potrebujú, aby im nerobili zle, aby držali hubu a krok. O to ide. Čiže im stačí tie médiá s prepáčením vykastrovať. Nemusia ich prinútiť, aby v Česku rozprávali o tom, že Andrej Babiš je múdry a pekný. Stačí, keď nebudú rozprávať, aký je naozaj. Takhle existuje nějaká minimální šance, že přes ty zásahy, které jsou u nás plánované a jsou tak podobné tomu slovenskému modelu, tak existuje minimální šance, že by se to, co se stalo se slovenskou televizí, nestalo s českou televizí? Myslím si, že nejaká minimálna šanca áno, lebo v prípade slovenskej televízie už tam je ten problém, že nebolo už ani veľmi za čo bojovať a čo chrániť. To bola inštitúcia, ktorá bola rozkladaná dlhodobo naprieč garnitúrami a trochu to cítiť aj v tej ČT, že tá predošlá koalícia sa k nej tiež nechovala úplne pekne a tiež tam boli pokusy o zásahy a boli tam všetky tie trenice. To ale neohrožovalo jej existenciu. Neohrozovalo to jej existenciu, ale ohrozovalo to jej dôveryhodnosť. A novinári nemôžu sami ochrániť médiá, pre ktoré pracujú. To je nezmysel, lebo to potom vyzerá, že my bojujeme len za svoje výplaty. To môžu ochrániť iba ich diváci, posluchači, ich publikum. A ak ešte zostalo Českému rozhlasu, Českej televízii dostatok, keď majú ešte dostatok kreditu vo svojom publiku, ja si viem predstaviť, že príde rovnaký počet ľudí, alebo keď príde štvrtina tých ľudí, ktorí boli na Letnej, urobiť nejaký okupačný štrajk Českej televízie a Českého rozhlasu v prípade, že sa to pokúsia ovládnuť politicky, tak to bude veľký problém pre tú vládnu moc. No, vy říkáte, bude to velký problém pro tuhle vládu. Na druhou stranu stejně ten, jak bych to řekla, celý ten bagr té vlády je ale samozřejmě natolik mocný, že se na tohle může vykašlat a říct si, já počkám, až to přejde. Rozumíte mi? Myslím si, že nie celkom. Ja síce rozumiem tomu, že asi väčšina, povedzme, divákov Českej televízie si tam sleduje svoje zábavné programy. Ale to je práve elektorát týchto strán. Ja si myslím, že v Prahe nie veľmi veľa ľudí pozerá ešte televíziu, už sú človek streamovacie služby, čokoľvek. Ja sám, povedzme, som posluchač rozhlasu, ale cez internet. Ale keď sa začnú diať takéto veľké otrasy v nejakej takejto inštitúcii, ona sama o tom informuje. Príde to všade, je to škandál, je to obrovský cirkus. To už ani Andrej Babiš nebude chcieť. Ja si myslím, že pokiaľ sa ľudia zdvihnú
a povedia, že nie, tu je hrubá červená čiara, za túto nepustíme ani vládu a nejaké formy pokojných protestov a občianskej neposlušnosti bez násilia stále existujú, sú k dispozícii a vedia byť veľmi účinné. Ja si myslím, že on je dostatočne pragmatický na to, aby si zrátal, že keď urobí nejaký rozumný kompromis, kde neohrozí existenciu tej inštitúcie a bude s ňou schopný nejak ďalej koexistovať, ešte je predstaviteľný. Netvrdím, že to bude mať takýto priebeh, to si netrúfam odhadnúť, lebo vôbec neviem, aká je podpora českej verejnosti, ale to sa netýka len médií verejnej služby, to sa týka práve aj mimovládnych organizácií neziskového sektora a týka sa to štátnych úradníkov. Nakoľko sú ľudia pripravení chrániť úradníkov v inštitúciách, lebo inštitúcia je iba nejaký mentálny koncept, to tvoria ju tí ľudia, ktorí tam pracujú a keď oni nebudú cítiť podporu zvonku, nebudú schopní klásť odpor. No, když mluvíme o té podpoře zvenku, tak jsem si jenom uvědomila, jak relativně větší skupina lidí tady, když se bude nějakým způsobem posouvat někam zpravodajství pod vlivem vlády, takže jim to vlastně bude do jisté míry jedno, že to není tak, že by většina společnosti byla zoufalá z toho, že politici dostanou nadvládu nad médii. Tam by pro ně byl malér, kde by ty zábavné pořady, jak jste zmínil. Ale čím to je, že ty lidi si vůbec neuvědomujou, že v momentu, kdy chtějí silná ta média, tak že to je obrana proti jakékoliv vládě. Že to není, že já volím toho a proto je mi to jedno, a nebo volím toho a tak mi na tom záleží. Nemyslíte? No, média sú jeden zo základných pilierov demokratickej kontroly, lebo ten občan nemá veľkú možnosť prísť sa opýtať niečo predsedu vlády, robí to za ňoho novinár. Otázka je, či sme dokázali presvedčiť občana, že sa pýtame práve na tie veci, ktoré ho zaujímajú a že či to robíme dostatočne dôsledne. Na Slovensku sme toto úplne nezvládli. V Česku to funguje o dosť lepšie. Akú tomu pripisujú hodnotu ľudia, neviem, ale nemusia to byť všetci. Ja neříkám všechny. Všichni. Spisovatel a novinář Arpád Šoltés byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Jsem ráda. Děkuji. Ďakujem, dovidenia, do počutia. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.